Čaute všetci, s vami Adrian Pro a dneska máme tu nový diel zo The Baby in Yellow a dneska tu budeme mať Curiosity a ideme na to, ja to klikám. OK, vyskočili sme asi z obrazu, z toho, no neviem, pozriem sa, idem sa pozrieť. A? Hej, vážne, tam je toto dieťa, tam je toto ten babetko Satan, to čo je za knižka? Kde by som ju mohol asi tak položiť? A tu je ďalšia. Že by tam náhodou, a tu je mačka. Tak ju tu položím. Že by tu na dole. A hej. No to ja idem po tú ďalšiu knižku. OK. Skúsim ju tu napoložiť. Tak hore. Dobre, a tu je tretia asi. OK, položím ju tu. Super, a otvorili sa nám dvere. A tu sme v jakej miestnosti? Ja, kolečko. A čo mám akože s tým robiť? Tu je pec. Tu sú uhlie, počkaj, môžem to zobrať. A hej. Nie, počkaj, ja to skúsim to dať. Aha, to sa dá dať do pece. A to sa zvyšuje tlak toho. Čakaj, ja skúsim ešte raz dať. Ešte raz. Ešte raz. A že by teraz som mal stlačiť toto. Vážne. OK, no tak idem tu do tej miestnosti. Ja som zvedavý, čo tu bude. Ja som sa zľakol. Tá mačka iba vyskočila. Ja som sa zľakol, ty vole. Ty kokso. No dobre, asi tu nám máme ísť, lebo tam je slepá ulica. Áno, počkať, zemetrasenie. Že by? Čo sa stalo? A, ono to zakopalo. Počkaj, to sa dá nájsť, to sa dá otvoriť. Tu sú nejaké dvere. To je batéria, to je in cartridge. Neviem, do čoho to je, ale skúsim ísť ešte nakoniec, bo čo keď tam niečo bude. Tu sú dvere nejaké. Že by som mal ísť k tej mačke. A hej. Počkaj, to není náhodou ten robot Newt? Čo som počul o ňom? Aha, my máme asi do ňoho dať tú batériu, no tak skúsim to dať tam. Zoberieme ju a ideme ju tam odniesť. OK, dáme ju do Newta. A on ožil ten robot. A prečo je taký demotivovaný? What? Nemáme ho nejako nakalibrovať ešte? Dáme s nimi stick robot upstairs for. Aha, tu je asi nejaká pačka. Jaj, teraz toto je tá miestnosť a teraz nemáme ísť náhodou tu hore, kde ho dať. Plug it in. Kde? Počkej, to čo? Nemáme ho náhodou tu položiť. A hej, fakt. Asi ho ideme nakalibrovať. Ty vole, aké má oči. Píše, že batéria nie je nakalibrovaná asi. Tep. To je taká hra, keby, aha, dobre. Toto je veľmi ľahké dosť. 1, 2, nice. Nie, škoda. Teraz, nice, máme to. Nie, tu už sú 3. Ja som blbec. To bolo tak tesne, no dobre. Ja som fakt. Dobre. Tak, radšej Jak to nedávam? Nie, ja fakt. Charged. No konečne to máme. Yes, už máme nakalibrovanú baterku. Sa mu objavili oči. Čau. Mi zakývalo. Počkať, čo má? Request in cartridge. Aha, my mu máme asi doniesť ten in cartridge. Hej. OK, tak ja mu ho doniesiem. Tu bol. Dobre. Som sa zľakol. Toto dieťa určite robí. To ten satanské dieťa. OK.
A nemá nohy. A ja som nepúšťal nejaké rádio, ja už ho nechcem. Jak ho mám vypnúť? Nie. A počkej, aha, tu je Newt. OK. Kde ho mám dať? Počkej, tu som... Aha, tu ho mám položiť, že by sa mi otvoria dvere. Aha, hej, OK. Tu sú nejaké dvere. Place Newt. Aha, my mu ideme urobiť teraz asi tie nohy, aha. A tu je nejaká džúra. Dvere. Tu sú tie... Tu je ten booster. Aha, no to ja ho tam rovno položím. A zoberiem Newta. Nie, a to ako mám zrobiť? Však ja keď ho zoberiem, tak sa mi zatvoria dvere. A počkaj, tu som ešte nebol. To je zatvorené a tu na vie otvoriť. Aha, jaj, to je taká, hej, že by som to podopral s tým dvere, aha, okej. No tak idem to skúsiť, či to bude fungovať. Keď dáme to, zoberieme ho a funguje to, takže mu ideme urobiť nohy. Dobre, stačíme tú páčku a konečne má nohy. A teraz čo, on kde tam išiel? Find Newt, where did you go? Where did he go, bro? Som sa pomýlil. Ok, jak mám ísť? Akože? A tu je Newt. On mi znova zakýval. On potrebuje wrench. A kde by ten wrench mohol byť? Tu je kladivo. Tu je reel of cable. Tu je toto šrubovák. A tu je wrench. Tomu ho dám. Nepočkaj, on ide asi opraviť ten výťah, aby sme my im išli niekde. No tak skúsim si tipnúť. Možno, hej. No. A teraz? Oil potrebuje, aha, toto som videl tu na. Potrebuje olej, sa napiť asi chce, ne? No to ja mu to dám. A hej, on sa fakt napil. Hej, ešte raz toto urobíš. Ale nesrandy. Teraz čo? Kladivo, OK. No tam mu dáme toto kladivo. Dobre. A ide asi znova niečo urobiť v tom výťahu, že by ho opravil. Nemyslíš vážne, on fakt opravil asi ten výťah. Ne, no fakt. No čakaj. A otvárajú sa dvere, use the elevator, OK. Go up. Ideme hore. Čo sa to deje? Nie, toto bábo, dúfam, že nejde von zobrať. Ono tam je, Dobre, ešte ďalší problém s tým bábom. Super. A toto je už do laboratórií a to si dáme na ďalší diel, OK. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite nahodiť like, odber, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videjku. Ešte som vám zabudol poďakovať, že ste dali 600 odoberateľov, čo som neuveriteľne šťastný. Aj na tej prvej časti ste dali 55 lajkov a 3000 zhliadnutí na video, ja som keď na to pozeral, tá som až oči vypúlil, to bolo extrém. Dobre, s vami sa lúčim a čaute.